posledné video, ktoré dneska natočím a potom už si pôjdem zacvičiť konečne. Tak to je predajné videjko, hovorím to zrovna. Koho to nezaujíma, tak sa nedívajte. Dneska som vložila toľko obsahu, že toto nemusíte vidieť. A koho to zaujíma, tak by som chcela predstaviť nový typ Kickspindleru, pretože tie dva, ktoré som predstavila naposledy, sa predali v podstate do 12 hodín od uverenia videa. A ja som potom urobila ešte dva teda. Tento je taký velikánsky, dívajte sa. A je to úplne stejné ako to, čo bolo predtým, ale ja to stejne predstavím, aby ten, kto si to chce prípadne kúpiť, nemusel čumieť na dve videá. Takže je to niečo ako také vylepšené statické vretienko, ktoré nedržíte v rukách, ale je položené pohodlne na zemi. Vy sedíte na stoličke a nohou takto si posuniete, čímž sa vytvorí, čímž sa otočí tady toto vretienko už samotné, tady trčí priadza a vytvára skrut. Video, jak funguje tady tento Kickspindler, bude hneď za chvíľečku pripnuté k tomuto videu. A ja len chcem povedať, že tady tento velikánsky je urobený z jelšového dreva od rieky Nivnice zasa. To je proste krásne, srdcovka moja. Toto je tiež jelšové drevo. Tu je ložisko, aby sa to hladko točilo. Tu na ložisko nie je, ale je to namazané mydlom. Občas si to premažte. Tu tiež nie je žiadne ložisko, toto je totiž to. Toto je totiž to na to, aby ste si mohli vyndať jedno vretienko, na ktorom už bude namotaná vlna, samozrejme. Dáte si tam druhé, namocete ďalšiu vlnu, ale to druhé nedodávam. Ja to dodávam zatiaľ len v tomto. Kto by chcel ešte ďalšie dve tieto tyčky, je to dôležité pre toho, kto chce robiť dvojnitky, tak mi napíšte a ja ich vyrobím a pribalím k tomu. Toto je tiež jelšové drevo a toto drevo, ktoré je tak krásne sfarbené, to je aj ten podstavec celý. Celý ten podstavec je z červeného smreku. Dívajte sa, aký je krásny. Toto je úplne krásne, božské. Prekrásne. No ale čo je na tom najlepšie je, nevidíte, čo je na tom najlepšie je, že je to napustené včelím voskom, zmiešaným s ľanovým olejom. Takže to proste vonia tak slabulinko síce, ale vonia to tak medovo a má to taký zamatový povrch. Ono je to všetko samozrejme úplne dokonale vybrúsené, ale má to taký zamatový, na omak je to také úplne bohovské proste. Fakt krásne. No, takže z tohto som nadšená, tento sa mi strašne ľúbi. A potom tu mám jeden v tej klasickej veľkosti, ako už ste videli naposledy. Menší, kapičku menší. Tento je urobený z brezičky. Toto je jelša teda. Toto je brezička. Brezička je od Maršova. Ja to budem teraz oňuchávať. Pretože to bude, keď to budete mať doma a budete na tom priasť, tak to bude voňať od včiel, po ľanovom oleji, smrekovom dreve a vlne. To sú proste úžasné vône. No a toto všetko ostatné je ľanový olej. Smrkové drevo. Toto je smrkové drevo. Ono je také svetlé. Stojanek je zo smrkového dreva. Tyčka je buk, kúpená v Spojmonte. Toto je brezička. Inak táto brezička je už akoby napadnutá nejakou hubou alebo niečím. Ale tým, že je to vysúšené a ošetrené, tak sa ničoho nemusíte báť. Ja som kedysi si vravila, že takéto drevo... Mne sa to strašne ľúbi. Vidíte, jak je to krásne. Mne sa to hrozne ľúbi. A ja som si vždycky vravila, no to, ale takéto drevo, to sa vyhazuje, z toho sa nemôže robiť, to je proste nezmysel. A potom jak som sa teraz učila sústružiť, tak som brúzdala po nejakých stránkach nejakého sústružníka a ten hovoril, že vyhľadáva takéto drevá, ktoré už sú takto pokreslené a že kvôli tej kresbe, že ich vyhľadáva a veľmi rád z nich sústruží. Tak som si vravila, bože, to je tak super, že to povedal, že to niekde napsal. Pretože tým mi dali akoby dobrozdanie, že to môžem robiť tiež. No ja neviem, prečo vlastne som potrebovala nejaké potvrdenie. Neviem, no. To sú také tí
také tie veci, ktoré máme v hlave dané a potom zrazu niekto to urobí ináč a my si vlastne povieme, však a prečo nie? Však jasné. No takže toto je proste, to je prekrásne. Samozrejme celé je to zase napustené tým voskom, včelím s ľanovým olejom, tuto je zase ložisko, zase klasický stojánek, zase klasické vretienko s háčikom. A ešte by som chcela ukázať ďalšie veci, ktorými som sa teraz bavila. A bola som inšpirovaná. Inšpiroval ma zase Peter Kavan, ktorý vyrábal ihly z kostí. Si vyrobil ihlu. Pretože si potreboval zošiť svoj kabát, ktorý si robil podľa nejakého historického modelu. A mne sa nechcelo robiť ihly z kostí, pretože ja nejak sa mi nechcelo, ale mňa uchvátilo, že by som mohla urobiť ihly zo slívkového dreva. A teraz sa prepnem. No, takže som vyrobila takéto ihly, kde som vlastne rešpektovala tvár, akoby, jak sa mi tá triesočka vyrobila, tak ja som rešpektovala ten tvar tej triesočky a podľa toho som urobila tvar tej ihly. A vidíte, toto je slivkové drevo a ono má akoby svetlú a tmavšiu časť. Tá tmavšia časť je uprostred a tá svetla je okolo, potom je líko a potom je kôra. On sa to myslím volá jadro a biel, ale nie som si tým úplne istá. No a toto je celé z tej tmavšej, z tej stredovej časti, taká ihlička. Tady je tá tmavšia časť s tou svetlou a toto je taký tak troška malinko je tu vidno, tá tmavšia časť. Inak je spíš svetla. Nádherné sú, strašne ja už jednu mám. Ja som si s ňou zošila svoj sveter jeseník. S takouto drevenou ihlou som si ho zošila. Je to vybrúsené úplne dohladka, jak sa dá. A zase je to napustené tým voskom s tým ľanovým olejom. Ale je to samozrejme napustené a zotreté, takže je to suché, není to mastné, nemusíte sa báť, že si zamastíte vlnu. A je to na zošívanie hrubších pletenín, ktoré sa pletú na 5-kách, 6-kách. 4,5 som plietla svoj sveter jeseník a s tým nebol problém. Takže keby niekto chcel, tak tady túto ihlu a plus tady títo kickspindlery nájde na fléru. Alebo mi môžete napísať do komentára pod toto video. A ešte by som chcela poďakovať všetkým, ktorí si odo mňa naposledy kúpili vlastne tie 2 kickspindlery, ktoré som mala na predaj, plus vretienka nejaké, pretože všetkým vám veľmi pekne ďakujem. Chcete vedieť, čo si kúpim za tie peniaze? Sa poserete a neuveríte. Lupienkovú pílku, stolovú, budem vyrezávať ornamenty. Yes, díky moc.